Zdraví, moje meno je Matej a vás vítam pri ďalšom videu. Tentokrát tu máme samozrejme recenziu na druhú sériu Mandaloriana. Keďže séria nedávno skončila, tak som sa snažil to spraviť čo najskôr a vyšlo mi to na tú klasickú stredu, takže môžeme rovno začať. Nerad vás prerušujem pri sledovaní mojej recenzie na Manda, ale musím sa tu takto votrieť a popriať vám šťastné a veselé a hlavne zdravé Vianočné sviatky. Nech to všetko prežijete v pokoji a tak ďalej, proste tie klišejité veci, ktoré vám hovorí každý. Keďže toto video vychádza 23. čo znamená deň pred Vianocami, takisto by ma potešilo, ak by sa vám podarilo mi pomôcť dosiahnuť 100 odberov do konca roka, keďže do zajtra to pravdepodobne nestihnete. Bol by to taký nádherný vianočný darček od vás všetkých pre mňa a myslím, že teraz už poďme naspäť na tú recenziu. Takže séria má opäť klasicky 8 dielov, o ktoré sa starali hlavne John Favreau a Dave Filoni a bola to fakt jazda. A ako môžete vidieť podľa dĺžky videa aj celkom dlhá jazda. Respektíve sa tam z toho stalo o mnoho viac ako v prvej sérii, za čo som fakt rád. Bol tam ale aj Peyton Reed, ktorý sa postaral o dve skvelé epizódy a celkovo celá séria bola o dosť lepšia od tej prvej. Bol to taký veľký step up, Uh, začneme teda rovnou prvou epizodou, nebudem to nejako zdržovať. Uh, tá má pod titul kapitola 9 Marshal Veľmi príhodný názov ako vždy. Uh, nám otvára veľmi temnou grafity ulicou a následne tým fajtom v arene, ktorý poznáme už z trailerov, po ktorom nastáva útek postavy, ktorá chce len Mandou Beskar. Dean si ale proste vydobie informácie od neho, že jeden Mando je vlastne na tatúine v nejakom Ospelgo alebo čo to bolo a potom ho popraví tým, že ho nechá na s nejakým bytostiam, čo očividne radí tmu. E, potom sa presúvame na Tatooine, kde sme dostali cameo ako tej typky z prvej série, tak aj R5D4, čo je vlastne ten droid z epizódy 4, ktorý mal, ktorý mal, vlastne poruchu motivátoru. A vďaka tomu si Luke vybral R2D2 a C3PO. Myslím, že celkom cool vec, cool callback. E, potom sa už presúvame do Mos Pelgo, kde máme pre zmenu ďalšie cameo. Tento raz je to hlas Dart Mola sam vytvera, alebo možno aj nie, lebo asi hneď po, vlastne 3 dní po premiére tej epizódy herec potvrdil, že to nie je on, ale niekto úplne iný, takže fail. Mando si zajde do baru, kde sa vypíte potom druhom Mandovi a vtedy tam dojde Marshal v Brnení Bobu feta, čo myslím, že prekvapil asi každých fanúšikov. Dá si dole helmu, vďaka čomu sme zistili, že je to Cop Vent, ktorý je ďalším kameom, pretože už sa jeho backstory objavilo v knižnej sérii Aftermath. Nož toto malé mestečko očividne ohrozuje Krejský drak a tak sa Dean a Cob odhodali ísť pre pomoc a zabiť draka. Pomoc dostali od piesočných ľudí vďaka vlastne v mega vtipnej scéne, kedy sa Mando sprijatelil s ich psom následne ste niekde vidíte, ako bante čistia zuby alebo si rozprávajú príbehy pri ohnisku. Nakoniec to idú oznámiť dedinke, že potrebujú teda s drakom aj ich pomoc. Po menšej vzbore obyvateľov, ktorú preruší Mando, sa dedinčania odhodlajú pridať k na draka kvôli celkom slušnému dílu, ktorý Dyn s piesočnými ľuďmi uzavrel. Uh, ich nápad bol jednoducho odpaliť mu brucho, čo samozrejme nevyšlo, lebo to by bola príliš veľká nuda. Uh, aj cez tie drobné komplikácie by to proste bolo príliš easy. A Mando sa teda uh, musel nakoniec uh, rozhodnúť pre veľmi rizikový krok, uh, kedy sa vlastne nechala zožrať aj s bantou ponov nejakých tých neodpálených náloží a len tak tak vlastne unikne vďaka tomu, že ho trošičku zošokoval drak bol teda porazený perla z kotoru sa našla a Mando si odnáša kus mesa a bobové brnenie a odchádza teda späť k lodi uh, a Boba Fett žije čo viac tomu, uh, nevážne bol to jeden asi z najlepších cliffhangerov len proste nechať Temuera morisna ako sa pomaly otočí, pozrie do kamery a odkráča, bol proste skvelý reveal a samozrejme, že asi všetci vedeli, že Boba sa vracia ale nikto nečakal, že to bude už v prvej epizode uh, sú to aj ľudia, ktorí vôbec doteraz pomaly nevedeli, že to bol Boba, ale tak ako čo narobíme Jednoducho skvelý začiatok série, ktorý bol na rozdiel od prvej série plný narážok na rôzne kúsky z lóru, od tých grafitov, ktoré vyzerajú dosť podobne ako Sabinine grafity po Perlu z Kotoru, či Kobov Speeder, čo vyzerá ako motor Anakinovho podrejsru, či Bobu Feta a ďalších, to bolo jednoducho perfektná epizóda a takých bude ešte mnoho. Bola tam na začiatku pekne temná atmosféra, a po úvodných titulkách sa tam presunul taký perfektný westernový nádych, z ktorého pôvodne Star Wars vlastne vzniklo, takže na rozdiaz jednoducho dokonalá epizóda, no a my poďme na ďalšiu. Takže ďalšia epizóda je Pasažier, kde sme na začiatku videli absolútne úžasný fight o Baby Jodu a hrozne vtipnú scénu s Jetpekom. Potom sa vraciame do Mos Eisley, kde vidíme našu hostiteľku hrať o prachy a očividne vie, kto mi vlastne, kto mohol pomôcť Mandovi. Pri pražení krejckého draka sme zistili, že je to nejaká žabia dáma alebo whatever, proste ona sa tam aj volá Frog Lady, proste nikto nemal, nikto nemal a nejaké normálne meno, očividne, ktorú má Mando previesť, ale bez hyperpohonu, pretože by sa nejak poškodili jej vajcia, ktoré sú proste akoby to, čo ostalo z ich druhu alebo tak nejak. Potom sa presúvame na skvelú naháňačku s Novou republikou, kde máme opäť kamelo Dejva Filonyho. Bohužiaľ Mando havaruje a prepadne sa do jaskyne, kde zdrhne aj tá ženská a on ju potom nájde v nejakom horúcom pramení. No a potom sa to zmenilo na útek pred pavúkmi, ktorí vyzerajú dosť podobne ako tí z Atalonu, ale zistilo sa, že sú vlastne z koncept artov od Ralfa McQuarrieho, čo je celkom cool a vlastne, že pokračujú v obnovovaní týchto jeho vecí, tých jeho koncept Nuž, už na poslednú chvíľu ich zachránia piloti Novej republiky, ktorí chceli Manda najskôr zatknúť a potom si povedali vlastne, že môže ísť a on ich požiadal o pomoc s loďou a oni, že nách, ideme domov, prosím ťa, mne už padla. Uh, no už očividne to bude proste krásne viesť v ďalšej epizóde, ale uh, predtým tu mám ešte niekoľko vecí. V prvom rade Baby Yoda a jeho jedenie vajec bol proste tak cute, ja z toho nemôžem. <laughs> v druhom rade som rád za cameo ja som myslel, že uh, bude len v tej šiestej epizóde minulej série, ale zostal sa nejako aj tu. Aj to, že sa spomínajú udalosti zo 6. kapitoly je super, pretože v tej minulej sérii tá 6. kapitola bola skorej taký taký ten outsider, proste bolo to tak pomimo, že z ničoho nič, proste máte ten príbeh a zrazu idete na nejaký heist, Takže je super, že sa na to nadviazalo v druhej sérii a že to proste o, do seba všetko zapadá. Ďalšia je, že tu bol callback na Rebels s idiotovým šíkom a tak ďalej bolo tu opäť niekoľko mini easter eggov. Aj keď je pravda, že toho bolo menej, no a... Uh, mnoho ľuďom sa epizóda nepáčila, lebo očakávali fight s Bobou Fettom, ale ja si myslím, že je rozumné nechať si ho ako v zálohu, ktorá sa objaví potom neskôr. Uh, za mňa bola epizóda až na cca zhruba 5 minút, absolútna zábava, postaral sa o ňu uh, Peyton Reed, ako som spomínal na začiatku, bola to jedna z jeho dvoch epizód, uh, k tej ďalšej sa dostaneme až neskôr skvelá akcia, že aby pani bola celkom fany taktiež, ten malý detail vlastne, že Dean nevedel rozprávať jej jazykom, bol super, pretože to z neho nerobí protokolárneho droida, ako sa snažil niekto. Um, no, každopádne ďalšia epizóda je dedička, epizóda nám začína celkom drsným pristátim, po ktorom sa usadíme v kantíne, kde Kvaren Mandovi ponúkne odvoz za Mandalorianmi. Samozrejme, že to bol bait, aby si kvarení získali Beskar, pretože o Beskar ide prakticky teraz každému, neviem prečo, ale proste ide. A tak teda hodili Baby Odu cez palubu a Mando ho samozrejme skočil zachrániť. Potom prišla prvá taká veľká vec v epizode, bol Katán a jej kamoši, ktorí zachránia Manda a Baby Oddu, ktorému sa v epizode otočila karma, pretože na rozdiel od toho, aby on všetko požieral, bol takmer trikrát zožraný, takže... Nice. <laughs> no už každopádne Mando celkom nasral, že si uh, Bow dal Helmu dole a tak od nej odišiel. Bo s Kamošmi si ho aj tak našla a vysvetlila mu, čo vlastne majú v pláne. Mando potom odložil Baby Odu už k šťastnému páriku, ktorý sa stretol medzi tým a šlo sa na Gozanty Raketoplán. Následne nasledovala perfektne zábavná akcia v štýle animáku Rebels, kedy št štyria Mandaloriani obsadili celý raketopán, samozrejme aj kvôli tým tupým, tupým imperiálom. <laughs> a potom tu máme ďalšiu peknú vec, navštívil nás aj mov Gideon v holograme, ktorý kapitánovi prakticky povedal, vieš čo, zabí sa a, a spokojne sa proste odpojil a, a to bolo asi tak, no. Kapitán lode vystrieľal svojich pilotov hneď po tomto kole a rozhodol sa loď nabúrať do povrchu, pretože long live the empire, you know. Uh, následne teda vtrhne do kabiny Bow, ktorá sa zmieni od Dark Saber, uh, čo je ďalšia celkom pekná narážka vec. Uh, a po úspešnej záchrane lode sa Mando rozhodol opustiť Bow a tam mu povedala, kde hľadať Asoku Tano. Ďalšia pekná vec v epizode, ktorú sme síce nevideli, ale aspoň tu bol jej vlastne name drop, čo naznačuje, že v sérii sa objaví, avšak nie ďalší diel a vďaka tomuto callbacku na Asoku Tano pár ľudí fakt dostalo obrovský hype na túto, epi na túto sériu ja sám som sa na to tešil a nevedel som sa dočkať, čo nás čaká ďalej ale ďalší diel je trošičku opäť odbočka a to je obliehanie, ktoré bude podstatné podľa mňa v tretej sérii, ako to bolo zo so šiestou kapitolou v prvej sérii, tá tiež bola podstatná až teraz v druhej, takže tento diel je tiež tak od veci trošičku, takže bude podstatný neskôr si myslím. V podstate toto bola epizóda, ktorú režiroval Mamen Karl Weders a bola to posledná vec, ktorú sme videli vlastne s trailerov. prakticky sa tam dokončili absolútne všetky scény so všetkých TV spotov, trailerov a tak ďalej, čo sa mi páči. Prakticky príbeh epizódy nebolo nič úplne prevratné, bol to taký ten klasický heist alebo oslobodzovací príbeh, kde išlo o to, že Grifa znepokojovala imperiálna základňa, ktorá bola pravým dôvodom, prečo bolo vlastne imperium na Naváre, na Naváre 7, myslím, že sa volá, ale to je nepodstatné prečo vlastne tak nutne potreboval klient Baby Odu v prvej sérii a tak ďalej. Takže dostali sme tu niekoľko perfektných scén a dôležitých zistení do budúcna. V prvom rade Razer Crest nám trošičku opravil a takisto sa na neho nahodil sledovač ako inak, čiže proste Dean má na priamo za zadkom. Ďalej skvelé scény boli celý ten raž toho komplexu, potom típci v bakte, čo budú pravdepodobne klony Palpyho alebo Snowka, možno že výplň do tých veľmi pekných brnení, ktoré si pripravuje Gideon čo nakoniec nebola pravda. Potom skvelý útek a naháňačka so speedrami a potom samozrejme tie stíhačky taj, ktoré boli úplne úžasné tam, čo som nečakal, že stíhačky taj vedia byť tak dobre. Ale ako bola to sranda, bola to zábava. Potom samozrejme pogrcaný Baby Yoda, bola veľmi vtipná scénka a mnoho mnoho ďalších. Videli sme aj pilota Novej republiky, čo prišiel vyjednávať a očumovať Karu Dún a vlastne jej tak navrhol, že by sa mohla stať maršálkou Novej republiky. Páči sa mi, že v epizóde zase použili slovo midichloriany, čo je vlastne vedecké vysvetlenie síly, ku ktorému by sa v pohode mohli dopracovať. No, celkovo epizodami kvalitou prišla opäť skvelá, tie scénky v škole boli veľmi zábavné. Takisto sa mi páčil ten charakter Vivi, na sa udial medzi finále prvej série a touto epizdou, že vlastne Kara začína loviť tých zločincov alebo zlodejov, Griff je zase niečo ako starosta celkového toho mesta. To mesto je úplne prerobené, vzadu je dokonca aj slážka národného hrdinu a osloboditeľa IG-11 alebo také niečo. Uh, majú tam dokonca aj školu, množstvo ďalších takýchto inštitúcií, proste veľmi dobre odvedená práca s časom, keďže myslím si, že ubehlo nejaký ten mesiac, dva, možno aj viac, ako vidíte v uh, predialakej galaxii. Kedy si dávno sa pracoval o mnoho ľahšie a rýchlejšie ako tu. Uh, no a potom je tu jedna vec, ktorá je tu tak nejak načrtnutá do budúcna a ja o nej špekulujem už dosť dlho a to, že Grogu pravdepodobne položí zivý život vlastne za to aby vznikol snouk, čo by dodávalo extrémnu hĺbku obom charakterom, ktorí ju naozaj nutne obaja potrebujú. Čo neznamená, že sa to stane v tejto sérii, ani sa to v tejto sérii bohužiaľ nestane, ale... respektíve bohužiaľ, bohužiaľ, ale proste... určite sa to stane, bolo by to super ťah, ako trošičku vylepšiť sequely, ktoré o, dosť padli u ľudí a moc ich nemajú radi o, takže myslím si, že by to bol fakt dobrý ťah od Disneyho každopádne ono nechce prísť o prachy takže poznáme to ako to dopadne nakoniec o, Nuž, čo sa mi hrozne páčilo je ale práca s trailermi, ktorú som tu už pochvaloval, lebo tie jednoducho neprezradili absolútne nič dôležité a už vôbec nič z tej druhej polovice, ktorá nám začína epizódkou Jedi a je to úplne úžasná epizóda, príbeh otvára i hneď absolútne BD scénou, kde Ahsoka vyzabíja všetkých vojakov mesta na Korvuse, následne im dáva ultimátum a proste odchádza. Následne na planetu prichádza Mando a od pani starostky mesta Morgan Elsbeth dostal presne to, čo mu, toho, čo mu, vlastne išlo a to zabiť Jedajku až na to, že vlastne on chcel nájsť Asoku a nie ju zabiť, ale whatever. následne sa spustí absolútne úžasný krátky fight Asoka vs. Mando a potom sa dostávame k veľmi fajn veciam, ktoré Dosť prepájajú lore a dozvedáme sa, že Baby Joda sa volá Grogu a že Jadlo a Joda mali spolu očividne veľmi intimný vzťah alebo tak niečo, pretože inak si neviem vysvetliť, ako to, že sa tam Joda ocitol v tom chráme a, a tak. Asoka medzi tým v kuse do prázdna referuje na Anakina, čo je celkom cool, ale proste niekedy mi to príde otravné a je na to, že je to cool narážka naozaj a neberte to zle. Potom ideme oslobodiť celé mesto a dostávame sa ku veľmi kú na ako fight Asokis Morgan a ten nabieha aj na narážku na veľko Tróna. Jednu z mojich suverenia asi najobúbenejších postav zo Star Wars univerza, ak nie najobúbenejšiu. Nož a potom klasika, no dostávame ďalší quest, tentokrát Mandou quest znel jasne, nechať Grogu na nejakom pofidernom kameni v nejakom rozpadlom chráme Jediov na planete Titan, ktorá je známa hlavne z Legend a zo z hry The Old Republic, takže myslím, že mnoho hráčov ju pozná už tak nejak, ale nie v takom svetle, ako sa objaví. No už jednoducho diel bol perfektný, Asoka ako Rosario Dawson je skvelá, aj komunita bola prijatá veľmi veľmi dobre, až na to, že tu bolo pár problémov, ako napríklad to, že to je ich leku, alebo ako to volá, proste boli moc krátke oproti Rebels, blablabla, čo samozrejme tí všetci vysvetovali, že to bolo kvôli stuntom, aby sa dokázali lepšie robiť a mne to dávalo zmysel, tak si ich proste ostrihala, alebo whatever, <laughs> Každopádne atmosféra je perfektná, veľmi temná a pochmúrná, jednoducho paráda. Toto je taká tá epizóda, ktorá skôr ozvára brány pre spin figu, ktorým sa dostanem. Ďalšia epizóda je tragédia, opäť super epizóda, ale tentokrát je tu pár chýb, ktoré ma srali, ale boli našťastie zatredenie čím úplne iným. Dej sa nám začína ako šlo čakať na tajto niekde Mandalorian hodí grogu a na kameň a ten sa napojí na silu medzi tým prilieta Slave 1 z ktorého vyjde vlastne Boba Fett ktorý ide pre jeho armor zistili sme aj že Fennec Shand žije čo ma veľmi potešilo lebo Ming na ven proste spožňujem to je skvelá herička a, a v agentov je ešte lepšia no a potom prilieta Imperium proti ktorému bojujú Boba a Fennec a je to mega epické. Boba jeho bakulov je perfektný a BDS aj v brnení. Medzi tým sa dostávame presne k tomu, čo má tak strašne série. Zatiaľ čo Fennec a Boba bojujú proti impériu, Dean sa len vála na zemi a v kuse naráža do tej Force bariéry alebo čo to je. Nakoniec potom ako Stormtroopery odídu, prilietajú Dark Troopery a unesú Grogu a pretože Mando nevie používať jeho jetpack z toho, ako je posraný, že Fennec žije. Nakoniec teda Gideon odbahne Mandovi Razor Crest, takže si pravdepodobne ku koncu série bude musieť zháňať novú loď, čo sa samozrejme nestane. Potom sme videli veľmi scénu, kde sa Baby Yoda hrá s troopermi a potom sa s ním pohráje Gideon, trošičku ho poškádli. A tak ďalej, ako hovorím, keby tu nebol Boba a Fennec, tak by som si myslel, že je to jedna z najslabších epizód, kvôli tomu, že hlavná postava, teda Din Djarin, bola tak debilne napísaná, ale čo už. Um, <laughs> Pojdeme ďalej. Um, ďalšia kapitola sa volá Veriaci, ktorá spravila Mayfieldovi uh, perfektný charakter Vivien, čo ma potešilo. Príbeh epizódy bol o tom, že Mando s pomocou Mayfelda chcel zistiť, kde sa Gideon nachádza, takže museli infiltrovať tajnú imperiálnu základňu na Moraku, čo mi vôbec nepripomína Morak z Guardians of the Galaxy. Absolútne nie, fakt netuším, kde sa inšpirovali... Mm -mm. Fakt nie. Kde teda ťažia Raidonium, ktoré sme už mali tú možnosť vidieť v Star Wars Rebels. Po ceste sa Mando prezlečie za Tenk trupra a bojuje veľmi povolne s pirátmi, ktorí ich chcú odpáliť, nakoniec teda prídu na pomoc stíhačky Taj, za ktoré som bol veľmi rád v tej epizóde. V základni ich všetci oslavujú a našiel sa tam aj terminál, ale kvôli istým okolnostiam nám Mando dokonca aj po dlhej dobe odhalil tvár. A zastavil ich tento charakter, ktorého meno je tak nepodstatné ako jeho rola v Game of Thrones. Následne to tam všetko vystrieľa Mayfeld pri pokeci o operácii Cinder a potom po krátkej lezúcej scéne ich Boba vezme preč a Mayfeld odpálí základňu. Následne sa Kara s Mandom dohodnú, že ho nehajú na slobode a idú po Gideonovi. V túto dobu som dokonca začal na Discorde zdieľať aj nový hashtag, ktorý sa nakoniec nestal pravdou, ale tak nejak sa nenápadne oddialil do tretej série, pravdepodobne možno aj do ďalšej. Uh, som rád, ako to obišli, lebo bolo milión spôsobov, ako sa to dá hrozne na nič obísť a oni to obišli asi tým najrozumnejším spôsobom, pretože to vlastne vôbec neobišli, len to posunuli. <laughs> Takže super vec, ďakujem vám chalani, uh, díky Filony. Uh, ale o tom potom, uh, v tejto epizóde sme mali niekoľko perfektných scén, hlavne o, dovoz Raidonia bol skvelý, ten pokec pri stole perfektná scéna a samozrejme scéna, kde Mando takmer od slova do slova vyrecitoval Gideonové repliky, ako keby to bola nejaká básnička, bola takisto perfektná. No už a máme tu finále, ktoré sa volá záchrana a to sa v dobe začiatku epizódy ešte nevedelo, aká záchrana to bola. Ale o tom potom, samozrejme epizóda nám začína vlastne prepadom Pershingovej lode a následne sa dostávame na Gideonovú loď, kde samozrejme nič nejde podľa plánu a Gideon už na manda čaká v cele. Musím povedať, že skvelý fight, no a potom Dark Troopery nádherne vybudovali na fetie, ktoré bolo následne absolútne zdecimované jednou pidilodičkou lodičkou zvanou X-Wing, keďže sme všetci veľmi dobre vedeli, kto odtiaľ vyjde a čo sa s droidami stane. Takže Liu si prišiel teda pre Grogu a bola to, bola to taká nádherná lučiaca scéna a všetko krásne a dojemné a emotívne. Predtým ešte omračia Gideona, ktorý sa už skoro chcel sám zabiť, takže s ním ešte bude aká taká zábava na budúci rok snáď. Na Vianoce, pripomínam, teraz v tej záchrane, ako vieme, tak nejako nevyhnutne to speje k tomu, že Grogu sa obetuje a vznikne z jeho krvi buď Snoke alebo Palpatine, to je asi najpravde najpravdepodobnejšie, čo sa stane. Môže to byť nejaký záporak čisto na toto seriálové univerzum, čo si ale nemyslím, že by robili takto Force čisto na seriálové univerzum, možno to bude nejaký Beta Snoke alebo ja neviem. Ale túto teda oddiali perfektným spôsobom a to tak, že zachránili vlastne uh, že ich zachránil vlastne Luke, teda Luke si proste vzal Baby Odu, čo znamená, že to mohli oddeliť tým, že Baby Yoda umrie buď v akadémii, alebo ho ešte skorej ukradne niekto a spraví k čo je podľa mňa stále zatiaľ tak akože vec na debatu. Každopádne záchrana to bola perfektná, pretože keby to nespravili, tak tento seriál by som premenoval na Taxikár a jeho cute zelené decko, pretože už má absolútne otravovalo a unavovalo, že by to mohlo viesť proste k nutnému skákaniu z planety na planétu, kde sa spraví nejaký trápny mini quest a hľadaniu grogovej domovskej planéty, čo som fakt nechcel od seriálu, ktorý sa volá Mandalorian. Nie grogu, ale Mandalorian. <laughs> Din je predsa proste Mandalorian, navyše celá séria sa niesla v zmysle toho, že Din o všetko prišiel a musí začať odznovu, čo je práve téma na tú tretiu sériu, kedy proste v tejto sérii prišiel o všetko, prišiel o ideály, prišiel o loď, prišiel o, o všetko <laughs> s tým, že jedine čo mu chýbalo prísť o tak bol Grogu aj. a toho si odniesol Luke, takže Chvala Bohu, v finále sa vydarilo veľmi dobre. A samozrejme som nespomenul ani Fight Boba versus tá Mandalorianka, čo ju hrá Sasha Banks a jej meno mi príde tak trošku zbytočné. A myslím, že sa volá nejaká Koska, alebo tá Koska Reeves, alebo niečo také. a to, že nejako nevyhnutne nás očakáva súboj Din versus Bo-Katan, keďže predtým uh, vlastne Bokatan len prevzala meč od Sabín, tak podľa mňa si bude v tretej sérii Mandaloriana chcieť dokázať, že je hodná vládnuť Mandaloru a tak si uh, ten Dark Saber vybojuje, snáď konečne už. <laughs> no a to by bolo vlastne všetko z recenzie. Um, wait, <laughs> ale kdeže ešte tu máme podtitulkovú scénu, ktorú si pár ľudí nevšimol, takže som na to upozorňoval, uh, kde si vlastne Boba zaujal jeho správne miesto v Žabovom paláci uh, a zabil uh, Biba Fortunu, ktorého sme videli naposledy v epizode 6, čiže pekne dávno uh, ktoré vlastne ohlásilo, že aj tretí spin-off uh, Book of Boba Fett prichádza na Vianoce uh, s treťou sériou Mandaloriana. Takže budúce Vianoce máme hneď 4 série, ktoré sa budú nádherne prelínať, teda aspoň minimálne o jednej to vieme určite. Tie 4 série sú Asoka Rangers of the New Republic, Mandalorian a Book of Boba Fett. Neviem sa dočkať, ako to bude nakoniec, či všetky naraz alebo budú proste vychádzať na random a epizodicky sa budú pre prelínať alebo dať čo také plus nás na budúci rok čaká niekedy na začiatku aj Bad Batch a mnoho ďalšieho neviem sa dočkať a už teraz sa teším na všetko. Záverom druhá séria Mandoria na nás krásne zatiahla hlbšie do Doloru, ako sa patrilo, ako bolo aj spomínané a ukázala nám nové spin-offy a projekty, takže bolo to perfektné. Do komentárov mi môžete napísať, čo si vymyslíte o tejto celej sérii, ja tomu dávam proste 10 z 10, je to perfektný seriál uh, a odporúčam ho každému, čo asi ste videli, keďže... nevadí, uh, každopádne, uh, teda to už by bolo všetko z tejto zdlhavej recenzie, takže ak sa vám video páčilo, dajte like, a ak sa vám nepáčilo, dajte dislike a tak ďalej, nezabudnite mi dať odber do nového roka a, a tak, to by bolo teda všetko a majte sa!